Pomôžte mi! No. Pane, mám poslednú zapálku. Moje krásne auto Inferno. Pane, pomôžte mi! Čo zase? Pane, prispejte mi, mám poslednú zapálku. Mine, ty si sa asi dobre neučil, čo? Kdeže, bol som lekár. Nastup do auta a všetko mi porozprávaš. Môžem? Môžeš, na čo tu čakáš? Len vyhodím zapálku. Švíhaj. Schudnem. Vieš vôbec, kto som? Kto si? Nechal som otvorené dvere. Hej, čo to? Nie! Skap v pekle, John Smith. Nie! Ľadová vodička neuškodí. La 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 la. Čo som ti spravil? La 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 la. Veď som ťa ešte vo všetkom podporoval, ešte som ti pomohol. Skap. To je krásne počasie na húbičky. Našiel som Ahoj. turistu. Dobrý deň. Ako sa voláš? Stoj! Ako sa voláš? Prosím. Ako sa voláš? Ja sa volám Frederik. Nepoviem. Zomriem. Videl si tu nejakého cigana? Nie, ja som teraz tu prišiel rovno na huby. Hej, skade si? Chcete jedlo? Mám v taške veľa zásob. Nechajte. Vieš to vôbec som? Som John Smith. Nestarám sa do hercov. Takže nič nevieš, čo, turista? Nič neviem. Som čistý. Tak s Bohom. Nie. Mal som ťa rád. Húbičky. Katalína! John Smith. To je ten herec. No, Dobrý deň, John Smith. Ako ide? Nevidela si tu bezďaka? Sú tu veľa bezďakov. Pripravil ma o celé auto, hajzel, vstúpil mi na plyn, keď nemal. Tam mám auto. Len ma nezabíjajte. Ten bezďak sa volal nejaký kapusta, alebo nejak tak. Idem po auto. Hej! Idem po auto. Teraz, dobre, Tam mám auto. Bežme. poďme. Poďme k aute. Len ma nezabíjajte. A kde ma to chceš odviesť? Kam to chcete, pane? Ku môjmu dobrému známemu Frankimu. To je pardon. Áno, tam býva. Tak, a sme tu. Tu asi býva. Musím vám niečo povedať, ale keď vystúpime. Výborné. Je to niečo zaujímavé? Áno, vypredal som viac komiksov ako vy. Hej, čítal som o vás, že vraj... Stojte s tým autom. Takže nemôžem sa dležiť. Máte dležiť. Čo si myslela, že keď sa ti rozpáram puknem gumy, že nenabúraš? Tak stávaj. Teraz poďme. Čo chcete? Tu máš ty. Utekám. Stoj! Mám zlomenú nohu. Strojáš mi po senách, ty retard. Ale keď som na to... Spadol som sám, no. Čus, Franky! Čus, Johnny. Čo máš na prácičky? Nevidel si tu nejakého bezďaka? Nepoznám žiadneho bezďáka. Mám jeho fotku, pozri. Nepoznám mňa. Nevidel si takúto fotku bezďaka? Nie. Ale Franky. Čo tam robí to cigánske auto? Ach, to jednej ženy, poznáš to. Aha.
Proste mi povedala, že má viac komiksov. Toto auto už nechcem vidieť. Tak nič. Johnny, ja idu. Maj se. Kde ideš? Mám prácu, vieš? Ach, Franky. Nemier na mňa s tou zbraňou. Ďakujem. Dobre. Mám prácu. Pracujem pre najlepšie firmy. Maj sa. Maj sa. Harry. Ten bastard si myslel sebe, že ma chytí. Tak to je na omyle. Lebo ja idem do ďaleka. Idem presnejšie povedať tomu bezďakovi, že ide po ňom. Volám. Tak volám tomu bezďakovi. Čo bezďak? Čus, čus. Počuj, ten John retard ťa našiel, vieš. Čože? Ide po tebe. Schovaj sa na to miesto. Práve som vypestoval tie marišky. Tak to je dobré, idem tam. Výborne, vieš kde, vieš. Ten šmejd ide za mnou. Asi ti ukradol auto, čo Franky? No, ukradol. A ja som mu tlačil na plyn, aby nabúral do vody. Našťastie mám pri sebe zbraň. To sa ešte uvidí. Čau, maj sa. Čus. No. Hej ty, Johnny, nerozumieš? Nerozumieš? Ty mi prečo, z jakého dôvodu mi kradneš auto? Ho, veď som si len požičal, nepamätáš na to, že sme bratia? Nepočul som to. Harry. Tak počuj ma. Ty hajzel, stoj! Franky, prečo si ma zradil? Lebo. Už to nepočul, zatvorám okna a idem rýchle preč. Harry. Tak, som na mieste. To je krása. Som na mieste po storoch. Dám si tento fajný sandwich. Donesol som nejaké... Papám, hej? Hej, čau. Čau. Čus. Počuj. Mám tu pre teba ten kšeft. Tu máš nervku a na obranu, lebo nevedel som niečo lepšie zohnať, to je pre teba nervka. Ale vieš čo, pozri čo mám v ruke. Strelia to 20 zásobníkov naraz. Pozri Franky, mne to netreba, mne treba len jedno, nejaký nožík a marihuanu, to je všetko. Počuj, ten ma prenasledoval. Nikdy nezabudnem na naše spoločné časy v škole. Fakt si bol lekár. Ach, poznáš to, jedna lož sem, druhá lož sem. Počuj, ty máš čely? Čo som ukradol. Ale Franky, skús streliť do toho modrého. Moja vlastná výroba, keď sa nudím. Je to, vieš, aká zábava. Si miniem na to naboj. Aj. Rozpozri mi toto. Prepáč. Na včely. Prepáč, rozbil som karavan. Kamo? No. Fuj, toto zapacho. Sem sa radšej ani nepozeraj. Ale žijem, ako žijem. Tu je môj maličký domček. Počuj, schovaj sa rýchle, hej? Lebo za chvíľku je podľa mňa tu. Pripravím si na ňoho menšie privítanie. No, idem. A rýchle. Zatiaľ. Ukradol som mu 100 eur, vieš, Franky. To sa mi cení. Tu máš minigun, krásnu nerv výrobu. Ale, čus. Maj sa. Harry. Tak, tam je ten. Už ide. Franky, ide k tej Harry. Vítam ťa, Johnny, kde si prišiel. Čus, Franky. Sa cení. A kde máš toho beďáka? Ja ti nepoviem. Povedz, kde si schoval všetky moje drogy, čo som ti dal.
Franky, už si zabudol na naše priateľstvo. A toto je čo? Ha? Tam sú drogy. Pokúsiš sa to zničiť. A, Máš po pneumatike. Vidím, že máš nové auto. viem, čo je asi v tých cenách na tvojej farme. Samé drogy, čo? No, vidíš. Skap v pekle. Nie! Počuj, mám jeden náboj, keď sa do teba trafí. Krásne. Nie! Hej, Franky! tak kde si, ukáž sa. Vylez tej. Teraz si vyhral, ale budúce kolo nevyhráš. Asi ťa nenaučili rodičia, že žiť môžeš len raz. Ukonč to so mnou, nemá to scénu. Franky, myslel som si, že budeš lepší a že nebudeš taký blázon. Franky, prečo? Z akých dôvodov? Myslel si, že budeš lepší, výnimočný? Ukončím to tvoje trápenie, Franky. A pozri sa na mňa. A oľutuj to. Neľutujem. Neľutuješ, celý čas si to predo mnou len tajil. S Bohom, Franky. Ty. Franky ho zabili, tak to nie. Môj jediný poradca. Kde je ten šmejt? Kde? Žije. Teraz by som mu dal krásny heč. Neoplatí sa. Hej, zavolám. Je na linke John? Haló? Je tam John? To volá Franky? Nie, bezďak, ukradol si Frankymu mobil. Aj to. Pamätáš na to, ako si mi šľapol na plyn? Môj najlepší deň v živote? Hovor, kde si, bezďak. Idem na pláž v Los Santos. Tam si to s tebou vyriešim. Na čase. S Bohom. Keď vyhrám, dáš mi tvoj majetok. Maj sa. Nie. Maj sa, ry. No, tak kde je ten retard? Asi sa budem musieť otočiť. Daješ, že život je hra? Neviem plavať. Ja našťastie viem. S Bohom. Musím rýchle plávať. Maj sa. Tá voda je veľmi slaná. Fuj. Rýchle. Maj S sa. Bohom, bezďak. Dobrý deň, pane Jimmy Vojte. Čo sa tu stalo? Som veliteľ zásahu tejto jednotky. John Smith. Dúfam, že ho poznáte. Jaj, to je ten retard. Krásny. Zabil. Veľa zabil ľudí. Poznám ho. Je to retard. Šmíkný. A jak zabil tohto? Aha, tam je skútrik. Ale že vraj si to zaslúžia, lebo oni ho veľmi otravovali. Viete, bol trošku na hlavu. Žena. Ľudia mu nedali pokoj s podpismi. Žena mu zomrela. Hej, 4 fisly tam choďte. Áno, presne tam. Ďakujem. Žena mu zomrela. Ešte, že v tejto vode, v tomto mori do prdele, nie sú žraloci. Bereme asi loďku a ideme ho hľadať. Inak by ho rozkusali. Ideme ho hľadať. Jasné. Dobre. Idem pre loďku. Vy tu ostaňte. A sledujte, čo sa bude diať. Výborne. Pochodom chod. Tak. Myslím, že toho cigana nájdem. Kto plave? Jak to tu je? Mám, že to je ten cigan. Všetkým jednotkám mám niekoho. Všetkým jednotkám. Je tu, je to on. Všetkým jednotkám príďte na cieľ. Dobre, zdávam sa. Čo Čo chcete? Čo chcete? Teba. Dobre, idem na loď, zatknite ma. Rozumieš tento megafon? Ideš na loď? Neverím ti. Ver mi, prosím. Uá. Sú tu žraloci. Nie. Áno, sú. Pod na loď. Au. Pod na tú loď. Idem, si slepý.
Tak rýchle! Sadaj. No co? Páči sa ti, ako si týral všetky ľudí? Tak dneska si užívame my teba. Franky si to zaslúžil. A ten bezďak? Aj on pripravil ma o všetko. Váš majetok ide vášmu detkovi. Koľko teba detko má rokov? Ale On 90. je ten skúsený Dva. boxerista, že? Asi. Jakže asi? On je ten boxerista, ktorý zarobil 1 000 000. Viete, ako dlho som s ním nebol? Toto sa vám páči? Nasadil som ti puta. Á! Nasadil som ti puta. Dobre. Takže počuj ma ty, John Smith. Tvoja kariéra končí, predpokladám. No a? Zabil si koho chcel, zabil si. Teraz si otrpíš vo väzbe v Alcatrase. Bude sa ti tam páčiť, nikto ťa tam nemal rád. Som filmová hviezda. Ty si filmová hviezda, wow. Ktorá ide do väzenia, že tvoja kariéra sa ruší. Takže žiadne filmy nebudú, ani komiksy. Weasley, dostavte sa. Pred tam, kde sa parkujú loďky. Dúfam, že nie ste až taký retardný, že by ste nevedeli. Vyzerá toto ako Benátky. Si píš, v Los Santos je všetko. Škoda, že tvoja kariéra sa zrušila, aby mohol si mať jachtu. Tak a konečná. Už len prídu. Nosím ťa. No, dúfam, že sa ti tam bude páčiť vo väzbe. Je to len pre také šitné osoby ako si ty. Ako si ty hajdal. Už tu čaká presne dodávka. Sadni si dozadu, ty šmejt. Zomri v pekle. Keďže si nezatvoríš cihnu. Nesieme osobu. Nesieme hviezdu, že povedz na to. A bol som slávny. Ale už nie si. Dúfam, že ani nebudú. Ty šmej. Vítaj vo väzbe, pán John Smith. Počkaj, kto ťa vysadil? Hej, pomaly s ním. Poď vonku, presne. Vysaďte ho. Choď. Au. Choď, pomaly. Pomalšie. Choď. Poďme. Choď prvý. Choď stále rovno, potom doprava, doľava. Choď. No vidíš, tu choď. Maješ sa. Vieš, na koľko si tu? No? Presne. 85 rokov. Boh. Keď vyjdeš, bude nový svet. Uvidíš. Keď vyjdeš. Keď sa nedožiješ, tak ti prídem na pohreb. Maj sa. Ronnie J.